vedel, koľko sa také, si povieme, keď príde, ale poďme sem, to bude v poriadku, ale čo sa týka Corvette C5, tak je tu veľký problém a ten problém, tých problémov je niekoľko. Bohužiaľ, keď sme kupovali auto, ja som nemal dostatok času vtedy. Museli sme ísť z Hollanda, prežíval som to čas veľmi dobre pozrieť to auto, ale hlavne, aj keď som ten čas mal, nemal som také napozerané videá, veľa informácií zistených o tomto aute, ako mám dneska. Ale som si v pohode, bude sa to riešiť, lebo to auto sme kúpili kvôli histórii a kvôli stavu ako takého, ako vyzerá to auto, ale ten technický stav je trošičku žalostnejší a preto vám chcem povedať, že vždycky, keď si kúpite auto, ako ja napríklad teraz za 21 000 C5, čo je v tej vrchnej hladine proste hodnoty, tej ceny teda myslím, tak neočakávajte, že si kupujete nové auto, pretože je jedno, že stalo 21 000, keď to auto má 26 rokov. Takže za tie roky určite sa niečo musí pokaziť a to máme to, že idú sa robiť kompletné nové testy. To sme si hovorili. A čo som urobil už tu tak je hotový, čo som ukazoval na Instagrame, ktorý viete ten kameru. Tak som urobil nový kapacít na strechu a sú nové sunvisors, nové sloníčka, pretože tam tie boli choroba je toho, že sa toto láme a proste svetlo tam už vypadávalo a takto. Vnúka auto je topka. Čo je topka je to, že bol som včera v koleju v škole, po moju staršiu dceru a cestou domov som stratil riadenie, vybrala mi voda, teda nevybrala, aspoň trošku, lebo som nedostavil na parkingu, padol mi plynový remen a padol mi aj remen z AC, čo znamená z klimatizácie. Padol preto, pretože toto auto